Dobrý deň. V dnešnom videu vám ukážem, ako môžete zlúčiť viacero e-mailových účtov do jedného. Na čo je to dobré? Ak máte viacej e-mailových účtov na rôznych serveroch, tak vždy sa musíte prihlasovať zvlášť. Napríklad máte e-mailový účet na Centrume, musíte ísť zvlášť do toho e-mailu. Máte iný e-mail napríklad na AZ, tak idete na AZ. Máte ďalší e-mailový účet nejaký firemný, niekde na nejakom inom serveri, tak zase musíte prihlasovať tam a vždy to trvá nejaký čas. Ukážem vám spôsob, ako dokážete všetky tieto e-maily zlúčiť do jedného, takže nebudete sa musieť vždycky individuálne prihlasovať a odhlasovať a všetko vám to vlastne bude riadiť jeden jediný účet. Ukážem vám, ako sa to robí. Dôležité je mať svoj hlavný účet na Gmaili. Vytvoril som si tu ukážkový účet, ktorý sa volá Peter a na tento účet budem chcieť, aby sa mi sťahovali e-maily z mojich iných účtov. Takže ukážem vám. Je tu Atlas.cz a mám tu Marienka zákazníková. To znamená, že toto je akože môj nejaký iný účet a keď ja vlastne chcem s týmto e-mailom pracovať, tak vždy sa musím prihlasovať na tento český Atlas, aby som si mohol editovať poštu, pozrieť si prichádzajúce e-maily, odpisovať a tak ďalej. Aby som sa sem nemusel vždy prihlasovať, tak to spravím následovne. Skopírujem si túto e-mailovú adresu. V Gmaili ideme cez toto ozúbené koliesko nastavení do nastavenia. Tu sa prepnem do položky účty a tu dám pridať vlastný e-mailový účet POP3. Sem tú e-mailovú adresu uložím, tú, ktorú chcem sťahovať. Meno používateľa necháme to, čo vlastne patrí k tomu účtu. Zadáte si heslo, ktoré patrí k tomu účtu, v mojom prípade na tom Atlase. Tu si môžete vybrať, tu je možnosť uložiť kópiu získanej správy na servery. Toto môžete dať, ale ja to nedoporučujem a to z tohoto dôvodu. Vrátim sa na ten Atlas. Napríklad, toto je účet, ktorý je založený len kvôli takejto ukážke a sú tu 4 e-maily a už je tu schránka naplnená na 11%. Čo si myslím, že je úplne o ničom, pretože nevýhodou je na týchto serveroch, že za chvíľočku je tá schránka plná. Oni vám síce umožnia, aj tu nám vlastne poslali, že môžem si aktivovať väčšiu schránku na 5 GB, ale podľa mňa to je otravné a najlepšie je mať to naozaj na tom Gmaili a čo sa týka aj filtrácií spamu, je to oveľa lepšie. Nevadí, to už každý ako chce, tak to má, takže vrátim sa späť. Uložiť kópiu nedoporučujem, lebo za chvíľočku by to bolo plné a už vám to chodiť nebude. Tu je dôležité nechať pomenovať doručené správy tým e-mailom, ktorý vlastne sťahujeme. Dáme pridať účet. Tu doporučujem zvoliť túto prvú verziu. Chcem, aby sa odosielala pošta ako ten e-mail, z ktorého sťahujeme. Tu si zadáte meno, ktoré patrí k tomu e-mailu a dáme ďalší krok. Odoslať prostredníctvom serverov Gmail je to jednoduchšie, doporučujem. A potom si dáte odoslať overenie. Teraz sú dve možnosti. Vrátim sa naspäť do toho účtu, do tohoto Atlasu. Tu nám musím počkať na overovací e-mail, ktorý mi poslal Gmail na tento Atlas. No tak konečne prišlo potvrdenie z Gmailu, trvalo to asi 8 minút. Takže otvoríme si toto potvrdenie
Teraz tu máme dve možnosti, ako ten účet potvrdiť. Buď skopírovať potvrdzovací kód, alebo kliknúť na priložený odkaz. Takže kliknem na odkaz. Potvrdenie bolo úspešné a odteraz môžem používať, odosielať poštu ako Marienka zákazníková. Toto môžem zatvoriť. Potom sa vrátime naspäť do nastavení, do účtov a tu si nastavím, z akej adresy budem odpovedať. Doporučujem, nastavte si, odpovedzte z tej istej adresy, na ktorú bola správa odoslaná. Lebo ak bude niekto komunikovať s mojím e-mailom, ktorý sa volá Marienka, a ja by som nechal vždy odpovedať z predvolenej adresy ako Peter Baláš, tak by to bol nezmysel. Takže treba dať odpovedať z tej istej adresy, na ktorú bola odoslaná. Zakliknúť, uloží sa to automaticky a teraz si spravíme ukážku. Takže otvorím si tretí účet, tretí e-mail. Toto je e-mail na slovenskom atlase, volá sa adminko.rudko. Tento adminko, Rudko, ide napísať správu Marienke zákazníkovej na ten český atlas. Takže odosiela adminko Marienke e-mail a teraz nemusím ísť ako Marienka do toho môjho konta na českom atlase, ale mám len tento jeden účet, v ktorom mi tá pošta príde. No a tu nám mi to vlastne prišlo. Čiže na účet nejakého Petra, ten môj akože hlavný účet, prišiel e-mail od Rudka Kováča adresovaný Marienke ako skúška. Takže máme ho tu. Toto si môžem farebne zobraziť aj krajšie. Tu nakliknem na tú šípočku a zmením si farbu menovky. Napríklad takú oranžovú. Takže všetky e-maily, ktoré mi prídu od Marienky, budem tu hneď veľmi rýchlo vidieť, že budú označené takouto farbou. Môžem dať teraz odpovedať naspäť. Dám odpovedať. A tu si vyberám, že vlastne komu. To znamená, že Rudkovi. A tu si vyberiem, od koho to je. Buď odpovedám späť ako Marienka, čo má logiku, ale môžem takisto písať e-maily aj ako Peter. Takže dávam odpovedať a keď sa vrátim do e-mailu Rudka, no tak konečne som sa dočkal, bolo to asi tiež 8 minút, kým ten e-mail prešiel, takže mám tu odpoveď od Marienky ako skúška. Toto je tiež ďalší dôvod z toho, že tieto servery sú nekonečný príbeh, že to trvá strašne dlho. A ak dodnes ešte nemáte svoj e-mail na Gmaili, tak myslím si, že toto je ukážka toho, ako to nekonečne dlho trvá. Ak chcete komunikovať, tak v rámci Gmail je to v sekunde. Ako druhú vec, ešte raz, aby sme si to zhrnuli, takže už viete, ako to funguje, tak aj tento e-mail toho Rudka si zadám do toho môjho Gmailového účtu. Skopírujem, idem do nastavení, účty, pridať vlastný, vložím e-mail, vložím heslo, heslo účtu, ktorý mám na atlase k tomuto e-mailu. Hej. Ten Gmail to potrebuje odtiaľ stiahnuť, takže potrebuje sa tam nejakým spôsobom dostať. Pomenovať, pridať.
ďalej, overenie. A ak ďalších 8-10 minút vydržím, tak získam to overenie na Atlase. Takže idem k Rudkovi. No tak, konečne som sa dočkal. Tu na to vidíte, trvalo to 13 minút, kým prišiel naspäť tento potvrdzovací e-mail. Proste služby týchto free serverov sú príšerné. Ak podnikáte a potrebujete ku svojej práci e-mail a máte to ešte na týchto free serveroch, tak vám doporučujem, zdrhajte odtiaľ preč a správte si to na Gmaili, pretože vás oberajú o všetko. Takže tentokrát zadám kód pre zmenu, dám ho overiť. Ja som to vyžiadal medzi tým ešte raz, takže už sa mi to stiahlo tu na dvakrát. Takže ukážka, nemusíte na týchto serveroch vôbec chodiť, všetko vám to dokáže stiahovať Gmailový účet, takisto toho Rudka si môžem označiť potom do svojej farby menovky. Idem napísať správu, tak si vyberiem, že komu, zadám tu nejaký e-mail a tu si zadám, že ako kto ju píšem. Takže môžem vlastne momentálne používať 3 účty, môžem ich to mať dohromady 6. Už žiadne prihlasovanie sa sem a tam, ale vždy všetky správy môžem písať z tohto jedného účtu. Dúfam, že som vám pomohol, že si to takto ľahúčko zvládnete nastaviť a nech sa vám dobre e-mailuje. Majte sa krásne.